Dobrý deň, volám sa Lucia Sinčáková a pracujem v oblasti vzdelávania. Jednou z mojich pracovných aktivít je aj organizácia festivalu Inner Winner. Pre začínajúce podnikateľky mám jednu dôležitú radu a tip. Riadte sa svojim vnútorným hlasom a choďte tam, kam vás ťahá vášeň, kde máte svoj talent a čo vám ide prirodzene dobre. Prečo je to také dôležité? Všetky máme skúsenosti s tým, že z okolia sú na nás rôzne tlaky. Niečo očakávajú rodičia, niečo očakáva partner, spoločnosť, firma. A môže sa stať, že po niekoľkých rokoch zistíte, že ste v práci, ktorá vás nenapĺňa, nebaví a ste v nej nešťastná. V mojom prípade to bolo tak, že som sa venovala prekladom a tlmočeniu, ktoré ma v tej dobe bavili, aj všetko bolo v poriadku, ale zrazu prišla doba, že som cítila, že už sa nemám kam posunúť a že potrebujem nejakú zmenu. A samozrejme, tú odvahu som hľadala dlhšie a ťažšie, pretože som mala zabehnutý systém, ale nakoniec som tú zmenu spravila a som veľmi rada. Takže ešte raz, teda odo mňa taká rada, riadte sa svojim vnútorným hlasom.